Život sa skladá z rozhodnutí. Niektoré z nich majú dlhodobé následky. Asi ťažko sa vám život zmení tým, že dnes uprednostníte kúpu šedého auta pred modrým. Avšak to, čo sa dnes rozhodnete vložiť do chladničky, ako dnes strávite svoj voľný čas, po prípade, aký máte názor na susedov, to všetko môže mať významný dopad na vaše zdravie a šťastie. Naše gény sú len čiastočne zodpovedné za naše ochorenia. Dlhý, zdravý a radostný život vo veľkej miere závisí na našom každodennom rozhodovaní. Investujte do svojho telesného, duševného, sociálneho a duchovného zdravia a vychutnajte si výsledky. Možno to bude len taká jednoduchá vec ako pravidelné prechádzky, dostatok spánku či rozhodnutie piť viac vody. Rozhodnite sa pre nový impuls do svojho života. Môžete začať už dnes.